Len pred nedávnom sme v relácii Vyblednuté časom priniesli prvý príspevok o kolkárskom športe v Žarnovici. Takmer do konca 20. storočia sa kolky u nás hrali len rekreačne. Za začiatok organizovanej kolkárskej športovej činnosti v Žarnovici možno považovať termín 27. októbra 1998. Úvodnými zápasmi na kolkárni v mestskom športovom areáli sa vtedy začal prvý ročník mestskej kolkárskej ligy. Súťaž si získala mnoho priaznivcov. Prevádzkovateľ kolkárne Radoslav Fúska, súčasne aj predseda kolkárskeho oddielu a mesto Žarnovica organizovali preto ligu rok čo rok. Náš prvý príspevok bol z roku 2000. Dnes vám ponúkame krátky záznam z vyvrcholenia ligy v roku 2008. V tom roku Mestská kolkárska liga v Žarnovici mala na programe už svoj jubilejný 10. ročník. V 10. ročníku Mestskej kolkárskej ligy štartovalo 7 družstiev. Základná časť sa hrala systémom každý s každým dvojkolovo. Za družstvo hrali traja hráči na 60 hodov združených. V družstvách mohli štartovať aj registrovaní kolkári z kolkárskeho klubu MTK Tatran Žarnovica. Po základnej časti na prvých troch miestach skončili s rovnakým počtom 16 bodov za 8 víťazstiev družstva TKC, Alfa a Huťania. Len o 2 body menej dosiahlo družstvo Kabina. Tieto 4 celky sa stretli v dvoch finálových štvorstretnutiach 21. a 22. marca 2008. Úvodné finále bolo vzácne vyrovnané, keď medzi prvým a štvrtým družstvom bol rozdiel len 25 kolov. Vo finálovej odvete, z ktorej sú aj naše filmové zábery, bojovali o celkové víťazstvo Alfa tým a Kabina tým. O tretie miesto sa pobili Huťania z TKC, pričom TKC získalo bronz rozdielom 3 kolov. Z družstva Alfa dosiahol síce Robert Palatínus najlepší výkon súťaže rovných 300 kolov, ale Igor Boháč, Maroš Trúsik a Lubomír Tomka z družstva Kabina zvalili nakoniec o 21 kolov viac ako súperi a spolu s manažérom Jaroslavom Peťkom a Danielom Kosíkom sa tešili z celkového prvenstva. Prídeme k vyhláseniu výsledkov Žarnovickej kolkárskej ligy. Mi dovolte privítať primátora mesta Žarnovice, pána Kamila Danku. Jožka Piesku ako vedúceho oddelenia kultúry a športu. Na 7. mieste sa umiestnilo družstvo elektrikárov. Takže ty si taký najmladší zástupca, všetko dobré. Ivan je tu hovoril.
Tu som. Tu je, vidíš, čaká. Takže netrpezlí na ten. Husqvarna tričko má, neboj sa. Na 5. mieste je družstvo Husqvarna. A vidíva. Ostrejšie pily. Treba pásiť na kúci. A v dnešnom finále, ako vidíte, na 4. mieste sa umiestnilo družstvo Huťanov. Na 3. mieste výkonom 1492 družstvo TKC. Na druhom mieste po veľmi peknom a zaujímavom priebehu v finále výkonom 1558 družstvo Alfa Tímu. Yes.